Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Chcel by som vám popriať k novému roku veľa zdravia a veľa šťastia. To je základ. Od Jacksona som dostal od firmy Kejvíc takúto krimpovaciu sadu. Sú tam krimpovacie kliešte, taký jednoduchý odblankovací nástroj a 1200 ukončovacích dutiniek. Je to od rozmeru 0,5 mm až 10 mm. Mnohí z vás vedia, na čo slúži sada, krimpovacia. Tu máme taký jednoduchý nástroj, ale fakt jednoduchý, ale je to stále bezpečnejšie ako nôž. Je to určené hlavne na fúha. Tam treba na to viac pritlačiť. Zakrútiť to. Aha, tak toto pekne ide s tým. Kde mám tieto cvakačky? Takže si vieme odblankovať aj bez nejakého nožíka. Máme to všetko pokope. Treba trošku na to zatlačiť, aby sa tam zarezalo to ostrie. Dobre, teraz tu už ide. Na čo krimpovacie ukončovacie dutinky? Hlavne na to, toto je veľké, tieto čierne asi budú v pohode. Skúsime. Tak, áno, to tam nie dosť tesno. Nevadí, keď máme, oha, si to tu rozhadzujem. Jasné, to musí byť. To, čo presahuje, môžeme veselo zastrihnúť. Niekedy sa nám stane napríklad, že samotná dutinka je moc dlhá, tak môžeme cvaknúť aj z dutinky. Napríklad v koncovke na 230 V samcovi vo vidlici. Toto budú asi 2,5. Tam sa nám pekne vojde tá dutinka aj japočkou. Takto, aby to bolo vidno. Len tu v tomto prípade musíme 1/3 odsvaknúť. Toto je koncovka Legrand. Toto sploštenie niekedy nám môže vadiť. Ja som tu mal šrobovák a tam sa nám to dá. Som si mohol aj menší šrobovák. Menší šrobovák. Prečo tie dutinky? Bolo vo zvyku všetko takéto konce viac pramených medených laniek pocinovávať. Je to zdlhavé. Tu si cvakneme. To mám takú hrubú 2,5 kábel. No, som to tam dostal. Super. Montoval. Aha, teraz to chytilo pekne. Super. Je to strašne hrubý kábel. Je to taká poctivá 3×2,5 gumena. Tu som si rozsypal ešte aj tieto malé dutinky. To sú zrejme asi tie 0,5. Na také úplne tenučké lanka. Dosť bežné je teraz v dnešnej dobe, že si doma vyrábame alebo prirábame nejaké LED osvetlenie, nejaké LED pasiky. A budem používať tieto moje blankovačky, predsa len, aby to bolo rýchlejšie. Dobre, tieto. A vlastne, keď sú tieto lanka neukončené, keď sú neni pocinované, alebo že sú tie droty príliš dlhé, tak sa tam pýtajú tieto dutinky, lebo keď to ideme dávať do nejakej svorkovnice alebo do vagosvorky, tak ono sa to moc neodporúča
neukončené lánko dať. Teraz napríklad toto je prípad, že keď potrebujeme niekde dodatočne nastávajúci rozvod, napríklad niekde pod hlade, na tvrdý drôt priskrutkovať alebo pripojiť mäkké lánko, tak toto máme pekne vyriešené. Čo sú otváracie vagosvorky. Pri týchto tenkých vodičoch nám to tam vôjde v pohode, aj, ale dosť často sa stáva, tu sú napríklad tieto vodiče pocinované, lebo zvyčajne sa to letuje na LED pas, alebo sa to letuje na koncovky, na LED pas. Uľahčí nám to robotu a hlavne zrýchli robotu. Pri väčších priemeroch tam takisto, že keď máme len tieto holé žilky na tom medenom lánku, dať to do nejakej svorkovnice, kde je priamo akurát len šroubík, to sa tiež moc neodporúča, lebo jak šroubujeme tú svorkovnicu, tak niektoré tie prámene toho medeného vodiča nám to môže otrhnúť a potom už máme zbytočnú komplikáciu. Toto bola tuším, že tá 2,5. Toto je medený kábel 2,5. A keď máme to takto pekne ukončené, 100%. Máme tu možnosť na tých kliešťach si nastavovať sílu plus alebo mínus. A výrobca udáva 0,25 mm štvorcového až 10 mm štvorcových môžeme koncovky krimpovať. Kliešte sú štvor, dá sa povedať, že čelusťové, a tuto môžem napríklad skúsiť, že dostatočne pevne to zalisuje. Druhá strana je tá, že napríklad, keď mám tam tie dutinky napadané, napríklad na ističi, tam je hrozne velikánska svorkovnica, ktorá je zvyčajne aj na tvrdé droty prispôsobená, takže tam by som to priamo doporučil. Tu mám tak pomenej miesta, ale tie čiapočky mi tu ešte nezavadzajú. Napríklad v tomto prípade potrebujem tam strčiť na to pripojené miesto na nulák dva vodiče. A tam tá čiapočka mi už zavadzala, ale dá sa urobiť aj tak, keď drobno oklepneme. Ešte som to slabo buchol. Tak tá čiapočka nám zojde dole a dá sa priamo nalisovať len dutinka, ktorá nám nebude obmedzovať prístup na pripojené miesta, napríklad na tej zásuvke. Takto sa to dá riešiť. Skúšal som to aj napríklad blickami, keď na tejto veľkej. Keď to chytíme kliešťami, ale blicky sú najlepšie, aby boli kolmo k tej dutinke a dá sa vtedy vytlačiť pekne tá čiapočka. Tu v tomto prípade, tam som to nemal ako ináč riešiť, lebo tu sa tie vodiče vkladajú zo šikma a ináč by mi to tam nevošlo. Tak vieme si poradiť aj takým spôsobom. Za mňa ako porovnám to napríklad s týmito kliešťami, čo som mal. Musím ich zacvaknúť, tam treba vystihnúť tú polovánu. Oni sú
Skoro rovnaké tie kliešte, no. Tieto majú oznámenie KDC 01. Je to isto účelný doplnok pre tých, ktorí si vedia doma niečo zapojiť, či už sa to týka len nejakých LED pásikov alebo podobne, alebo keď treba vymeniť nejakú prívodnú šnúru k nejakej vŕtačke alebo domácemu spotrebiču, kde sa to občas stáva, že sa zalomí kábel a musíme ho skrátiť. A zvyčajne napríklad v uhlových brúskach alebo podobne, kde je to dosť časté, aj keď si kúpime originál flexo šnúru, tak niekedy sú tie droty až príliš moc dlhé, nedá sa to nikde obchať, musíme ich skrátiť a takisto vtedy nám dobre poslúžia tieto dutinky. To je k týmto kliešťam od Jacksona z Kevicu asi všetko. Dostal som ešte ďalšie dva výrobky, ktorým sa isto v krátkej dobe budem venovať. To je na záver všetko. Ďakujem za sledovanie. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním a prípadne môžete ma podporiť cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu, kde dám takisto aj odkaz na značku Kevic a na tieto kliešte. Dajú sa kúpiť takisto na Amazone alebo AliExpresse. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.